Vieš, dnes sa veľa hovorí o chudnutí, kolagéne, vitamínoch či energiťákoch. Ale málo sa hovorí o základe, o tom, čo udržiava telo v rovnováhe a podporuje imunitu. Chcem ti porozprávať o látke, ktorá môže byť kľúčová pre tvoju obranyschopnosť. Volá sa acemanan. Acemanan je polysacharid, ktorý sa nachádza v géli rastliny aloe vera. Sú to dlhé reťazce cukrov, ktoré majú schopnosť komunikovať s bunkami imunitného systému. Obsah acemananu sa mení podľa podmienok rastu a spracovania. Kvalita je kľúčová. Vo všetkých doplnkoch firmy Alovea je acemanan zachovaný, čo zaručuje podporu tela zvnútra. Acemanan aktivuje imunitné bunky, predovšetkým makrofágy a dendritické bunky. Tieto bunky sú ako strážcovia tela, rozpoznávajú baktérie, vírusy a huby. Aktivujú produkciu cytokínov, ktoré koordinujú imunitnú odpoveď a podporujú regeneráciu. Acemanan pôsobí imunomodulačne, pomáha telu regulovať obranyschopnosť, nie ju preháňať. Chronický zápal je tichým nepriateľom, telo je dlhodobo vystavené stresu a toxínom. Acemanan dokáže zmierniť zápalové procesy na bunkovej úrovni a znížiť oxidačný stres. Pôsobí ako prebiotikum, zlepšuje rovnováhu črevnej mikroflóry a vstrebávanie živín. To prispieva k rýchlejšej regenerácii po fyzickej záťaži alebo chorobe. Dôležité je vedieť, že nie všetky produkty z aloe obsahujú dostatočné množstvo acemananu. Produkty Alovea sú spracované šetrne, aby bol acemanan zachovaný pre vašu podporu. Keď telo prijíma acemanan, zvyšuje obranyschopnosť a stabilizuje imunitnú rovnováhu. Nie je to zázračná tableta. Je to podpora, ktorá pracuje dlhodobo a efektívne. Je vhodný pre každého, kto sa cíti vyčerpaný alebo chce podporiť svoju vnútornú silu. Keď si silnejší zvnútra, máš menej stresu a viac pokoja. Acemanan je tvoj tichý hrdina.